Čaute kamaráti, vítam vás pri novom videu. Dneska som tu aj s Jurajom, niektorí z vás ho určite už poznáte. Čaute. A veľmi som uvítal jeho spoločnosť dnes, lebo mám trošku zdravotné problémy, takže som rád, že som tu není sám. A ideme to hneď pokrstiť, aby sme odtiaľ to už nemohli odísť. Tak, na zdravíčko. A to je. No, veru na moje. Deti, neberte si z nás príklad, to je iba čistá voda. Áno. Toto je energetiak. Ako prvé si ideme vyúdiť mäsko, vlastne vysušiť. Tu mám nachystané hovädzie mäso. Kurva, ten energetiak píše. Hovädzie mäsičko, ktoré bolo 24 hodín naložené v soli, ono tak vyťahne zo seba šťavu. A tuto je taký kamenný komínček, nazvime to. Ja som to už kedysi dávnejšie využil ako udiareň na ryby. Udil som tu ryby v tom. No a dneska to využijeme ako sušičku. Mäso som si napíchal na takýto bukový konár. Ináč vo Francúzsku je slovo konár vulgárna nadávka, tak o tom nepoužívajte. No a teraz si ho tu takto položím. Urobil som si tam pahrebku, nahádžem tam listia, nech to trošku zadymí. A ak budete niečo takéto robiť, používajte listnaté drevo. Ihličnaté není moc dobré, budete to mať také štiplavé potom. A úplne ideálne by bolo, keby som to vedel celé nejakou blatom alebo niečím uzavrieť, aby mi tam neprúdil vzduch, aby to len tlelo. Ale blato tu nemáme. Juraj, vysvetľuj, čo robíš. Snažím sa dostať kameň zo zeme. Čo bude z tých kameňov? Bude tu pec. Nemyslíte si, že viem, čo robím. Môže to skončiť tak, že to bude rozkopané dole kopcom. Ale vyskúšame to. A myslím si, že do toho blata sa tam niekto vysral, ty kokos. Smrdí to jak hovno. Čo Juro, čo si myslíš, bude to držať? Ale hej. Však si bol múrárom. Teraz už vidíš, prečo ma vyhodili. Založili sme oheň, až nám trošku to blatko preschne. Niekto mi volá, lebo sa nám to začalo rúcať. Takže to je paráda mať otroka. Dobre ti to ide, dobre. Šnaví, jak ty koko na mňa dať. Toto ste ešte asi 30-ročného chlapa nevideli robiť. Ja viem. Ale potrebujeme spojovací materiál. Ja asi nikdy nedospejem, že? Veľký test igelitiek. Tesco versus Coop jednota. Som zvedavý, ktorá povolí prvá. A čo sa týka víťaza pevnejšej igelitky,
tak dole vám dám číslo účtu a poprosím od tej firmy peniažky. Jurky nám pripravil postele. Ja som vyrobil krb. Ešte sme mohli potáhnuť trošku ten komín, ale ja už nevládzem, ja som normálne dorobený, aj keby som v robote bol, ty kokos. A ideme. My už sme nemohli vydržať od hladu, tak už sme čosi pojedli, nejaké špekáčky, opiekli sme si zemiačky. Tuto sú vlastne opečené zemiaky z páhreby, očistené, popučené. A teraz ich zmiešam s múkou, so soľou, asi aj trošku vody. A urobíme si osuchy. Pánvice potom ho vyťahne. Chceli sme si tu spraviť riadnu výhňu, proste riadnu páhrebu, nech nám to tu hreje. A začali nám strieľať kamene. To už vyzeralo na útek odtiaľto. Normálne posratý, aké šupy to dávalo, ty vole. Ešte som to dneska vravil, že počkaj, keď začnú strieľať tí kamene, ale až také šupy som teda nečakal, je to fakt nebezpečné, ako som aj posratý z podloží teraz. Tak my si ideme zatiaľ pripraviť večeru. Pokúsim sa neodrezať si palce, už som si zarezal do nechta. Len som to povedal, kamo, len som to povedal. Ideme si pripraviť nejakú večeru ešte. A vy si zatiaľ môžete pozrieť všetko, čo som zažil tento rok s medveďmi. Ale nezdielal som to na YouTube, tak želám vám príjemnú zábavu a trošku je to špinavé, ale čo nám to nevadí, že? Hora je čistá. Príjemnú zábavu a dúfam, že si takto medvede budeme môcť točiť aj nasledujúce roky.
Dámy a páni, hotovo. Naša večera. My sa ideme teraz napapkať. Ako toto bude chutiť, vám nemusím hovoriť. Ideme skúšať ďalej, skúšime, či ho prebere Fico. Čo? A nebola to Ukrajina, ktorá vyhodila Nord Stream, alebo bola? No, tak čo tu sekáte? Ako si neviete predstaviť, je také niečo? No počkajte, najprv sa pýtam, prečo došlo k takému obrovskému útoku. Nie, že mi palec održíš. Však toho sa bojím aj ja asi. Z druhej strany. Spravil malú plochu. Hej. Dúfam, že to máš. Pojesť. Tak iba takú malú koštovku. Ja si dám to, čo bolo na zemi. Dobrú chuť. Výborná. Jaká kopačka do toho. Soľou som nešetril. Bushcraft je na konci. Ďakujem každému, kto strávil čas pri mojom videu. Ďakujem Ďurkymu, že tu som dneska strávil noc a bola to zabava, že to nebol len taký nudný bushcraft.
Určite zanechajte like, odber a komentár. Vaše komentáre si rád čítam, i keď sú to tisíce a nie vždy sa mi sa na to odpovedať, ale čítam si to a teší ma to. No a máme tu po sebe upratané, nechali sme tu len konštrukciu a ohnisko, ktoré sa ešte v budúcnosti môže zísť. Nie sú tu použité žiadne plasty, ani klince, ani nič, všetko je mŕtve drevo. Takže myslím si, že takto to môže v kľude zostať. Jurky, díky. Aj na budúce. Díky, čaute. Čaute.